kreslím sama, tak to není úplne ako keby také, že vyberiem si fond, jebnem to tam a proste je to, že ako keby dávam si na tom záležať, takže ako keby berem to, že prepracovaný ako keby každý môj merch, alebo respektíve ja to tak cítim, ale myslím si, že tvoja otázka skôr mala znieť, že či to bude nejaký taký viac minimalistický štýl, alebo nejaký taký, že prehnaný, tak musíš sa nechať prekvapiť. Budú aj šiltovky, by som chcela. Hej, ešte ich nemám urobené, ale chcela by som, aby boli aj šiltovky. Som taká istá, niečo si poviem, ako to objednám a tak nakoniec deň pred to úplne zmením. No, chápem ťa. Ale to je tým, že mám rada aj ja zmeny, takže proste keď má niečo mesiac, tak už mi to príde, že poďme vymyslieť niečo ešte lepšie. Takže... Choreo na štadión ešte nejsú. Sú zatiaľ choreo na túr. Ešte na štadión nejsú choreo, ale máme už aranžma hotové. Ale ešte máme teda kopec roboty pred nami. V Piešťanoch bude kedy koncert? No tento rok neviem, či bude koncert v Piešťanoch. Dojdete do Bratislavy na Lonely Tour.